No a tu ideme na Vápeč. Dneska sobota, 28. január 2017. Aj s týmto. A tu je v pozadí Vápeč. A tu je náš fotograf. No a pokračujeme na výstup, na bas. Čo na baske? Čo už mi to drbe? Už neviem, čo hovorím. Na Vápeč. Takže celku dobrá hodina, 13 hodín 40 minút. Takže už máme len kúsok. Takže momentálne sa nachádzame na Srvátkovej lúke. Takže už to nemáme veľa, už to je len necelý jeden kiláčik. Zázmysel len na koláčiky. No a tu je náš fotograf, čo stále len fotí a už len tento malinký výstupík, malinký kopček na Vápeč. Takže na peč? A čo chceš na piec? Koláčiky, že? Ach ty, koláčiker. Takže pokračujeme na Vápeč. Tento kopček, výstup brutálny. A ja už nevládzem, ja som úplne mimo. Vedeli, nezvyknutý. Netrénujem. Kondička úplne desi. Zdychám úplne. Musel som si aj to nejakú palicu nájduť, aby som sa tu nezdrbal desi. Hej. Ja, starý 38-ročný chlap už, no. Čo už narobíš? A pozrite na nomada, jak ide. Jak šialený. Jak magor. Čistokrilný magora. A už pada. Frajer, no. Chce sa ukázať. Zas sa ukazuješ. Trošku tu fučí. Pri výstupe na Vápeč. Ale už sme tu. Už sme tu za chvíľočku. Už len kúštiček. A náš fotograf, ktorý sa snaží fotiť. Takže pomaličky, ale isto sme vyšli hore. Aj návštevníka máme. Aha, Rastio. Je tu. Wow. Pekne tu fučí, ale ešte sme stále není hore pri kríži. Pekný výhľad až na ten opár. Akože strašný vietor tu je, masakér. Nejaká jaskinka. Keď sa sám sebe nepáčiš. Tu máme jaskinku. A Vápeč.
takže sme dorazili do cieľa dnešného výletu. Sa nachádzame v Lapeči. A je tu -1, že by iba? Tak to je pekná bieda. Pekný západ slniečka na Vápeči. Už aj vietor prestal fúkať. A my ideme dolu. Smer Homolka je 16:28. Tak a pokračujeme smer Homolka, zostup z Vápeču. A nie som tu sám. Je tu aj tento člen. Nomad. Žalný mod. Tak a pokračujeme po modrej na chatu Homolka. A odentiaľ ideme z toho kopca hore zašumeného. A pokračujeme. Tak a pokračujeme zo zostupu Vápeč a ideme smer Homolka chata, kde máme odstavené auto, teda Rastio má odstavené auto. Veľkú kúsok ešte máme pred sebou, je tu tma strašná, takže video je celé zle. Momentálne je 17 hodín 31 minút a my prekážky tu máme. Keby išiel s nami Marcelko, tak ten by skončil zle. Nezvládol by prekážky. Jeho opitučké nožičky by ho desi hodili dole. Tak a už sme pomaličky pri chate Homolka. Tak a práve sme prišli pri chatu Homolka, kde máme odstavené auto a pokračujeme smer Trenčín. Bude party. Na party ešte, no pekne, pekne. Nohy rozdrbané a momentálne je 18 hodín 15 minút, 28. január 2017. Dneska sme zdolali, čo sme mali v pláne a budúci týždeň si dáme niečo znova, niečo brutálne. Tak a momentálne sedíme v aute a konzumujeme, žereme. Autoportrét. Robíme si autoportrét, vidíte? Aj on je tu. Akurát sa snaží rozbaliť šumku, vákuovou balénu, vidíte? Určite bude pokazená už z toho tepla. Nechutí aj to ona, tá umelinka. Hej, tá umelinka je dobrá. Tak to je dobre, to som rád. No a dneska aj sme si dali pekne. Pekne sme si naložili. Čo hovoríš? Kvalitne, veľmi. Kvalitne. Slušne, veľmi. Vápeč, pekne. Pade cez hory, pekné, úplne perfektný zostup, nádhera, ako je ni o čom. Ja som si tam nohu skoro vytkol, ale však pohodička, však som zdravý. Takže ideme sa najesť. Jak to tu rozvoňáva tá saláma. Čo ti jebe? Tak to áno. Však teda. Malokarb. Teraz sa najeme a pokračujeme autom už domov, do preč.